Nedávny prieskum skúmal dôvody stresu. Teraz vydávajte pozor, pani, že či to môže byť pravda, vás sa budem najmä pýtať. U mužského pohlavia a výsledky prekvapili. Aj mňa inak. Mužom spôsobuje najväčší stres sledovanie športových zápasov ich obľúbeného tímu. Táto aktivita stresuje až 72% mužov. Finančná situácia, dlhy, splátky, hypotéky či mesačný rozpočet sa ocitli v zozname na druhom mieste. Na treťom mieste je kúpa nehnuteľnosti a nasleduje strach z toho, že muž oplešatie. Až 39% mužov sa priznalo, že by radšej prišli o prácu ako o vlasy. Až potom nasleduje strach z veľkosti, dajme tomu, vlastného mužstva. A rebríček najväčších stresových podnetov uzatvára nadváha. Toto sú vaše vraj najväčšie No tak ja neviem, tak vy musíte vedieť. Športový tým nemám žiadny obľúbený. Hej, 2 roky už nemám žiadne vystúpenia. S hypotékou mám veľké problémy. Už 100 rokov pomaly. Čiže to ťa už nestresuje? Iba tie, a keď naozaj začnú vystúpenia... Toto, že by bolo také... Tu niekde bude chyba, lebo bude. Mužom spôsobuje najväčší stres sledovanie športových zápasov. To je potešenie. Stres majú z toho, že žena ich za to zvozí. Alebo že oplešatie má stres toho, že žena mu oplešatie. To je väčší stres. Pozri sa, kde to ťahá. A definitívne potom tie strach z veľkosti všeličoho. A ja si myslím, že veľa mužov stresuje žena skrátka. No. Z vlastného mužstva, vy ste povedali. Dokonca. To som chvíľu mal, ale potom som zistil, že je to mobil. Ale toto som, prepáč, toto musím hneď na teba zareagovať, lebo ja som si tu jedinú vetu pripravila, že či ste si vy ako muži všimli, že my tam nikde nie sme spomenuté. Teda nie my dve, Olga, ale ženy. Ženy ako také, že my vás teda vôbec nestresujeme. A ty si to celé teraz prevrátil. No, prepáč, ja som si to dovolil, lebo som pred chvíľou pridal ženám vyššie platy. Vieš, tak teraz tak si som to si zase dovolil to dorovnať. No. Ja, aby som sa ešte k tomu plešateniu vrátila, tak v Česku si dávajú takú otázku, že jak se udrží lož na plešine? V ší síloch. Nie, ale ja si napríklad opak, Milan, môže byť aj pravda. Opak vždy môže byť pravda. No, lebo tie ženy... No tak keď je muž vystresovaný, tak je aj žena, nie? Lebo on je potom, nie je v poriadku, nervózny doma. Nemá byť žena, žena ho má upokojovať. No. Hej. No, nestresuj sa. Na čo zle robím v živote? Nestresuj sa, lebo takú ti vyletí. Muž je bojovník a žena je pre potešenie bojovník. Dobre, už poďme preč od tejto témy, lebo vidím, že tu ja sa nepresadím. Vieš, že bol Nietzsche? Mojou myšlienkou.